veľmi ale, ale ako? Zase na ale strane. Ako? Máme, máme obdobie chrípok, prechladnutí a to naozaj, hlavne v mužskom podaní, to trvá veľmi dlho, pretože oni majú soplík a práve takéto niečo si treba vyliečiť. Áno. Tak áno. No to nie je sranda niekedy, akože ženy si z toho robia srandu, ale bolo zistené, že muži naozaj reálne prežívajú choroby iným spôsobom. Správne. Že? Správne. Je to objektívna, nie subjektívna vec. Ale v tomto prípade sa ideme o tom rozprávať s pánom doktorom Marekom Macejkom z vašej lekárne a s Danou Ciborovou, s pani Ciborovou, taktiež z vašej lekárne. Vítajte medzi nami ešte raz. Dobre, sa... Keď sme hovorili o tom soplíku, tak vlastne čo na takéto niečo? A v dôsledku prechladnutia dochádza k intenzívnemu prekrveniu sliznice nosnej a ona sa zdúri, čo nám samozrejme stiaží dýchanie. Je to veľmi nepríjemné počas dňa, ale napríklad aj počas noci, keď sa nám nedá kvôli tomu zaspať. Existujú nosové prípravky vo forme sprejov alebo výplachov. Taký najintenzívnejší, najdramatickejší efekt a rýchly efekt dosiahneme s pomocou použitia nosových sprejov s obsahom dekongestív. To sú látky, ktoré dramaticky znížia prekrvenie tej nosnej sliznice a nám sa okamžite uvoľní nos a môžeme voľne dýchať. Avšak... Prepáčte, máme tuto maličký technický problém, tak to vás len poprosím. Fajn, môžete, nech sa páči. Ďakujem. Avšak... Prípravky s obsahom dekongestív by sme nikdy nemali používať príliš dlhú dobu. Odporúčaná doba je 7 až 10 dní. Po tejto dobe je dobré zameniť ten prípravok za iný produkt, ktorý je vhodnejší. Prípravky s obsahom dekongestív veľmi často po dlhej dobe vyvolávajú vlastne taký istý príznak, proti ktorému sme si ich zadovážili. Áno, prepáčte. V ďalšej fáze si myslím, že by bolo vhodné, keby sme nasadili prípravok s obsahom morskej soli. Mm-hmm. Máme prípravky s rozličnou koncentráciou morskej soli, takzvané izotonické roztoky. Áno, áno. V podstate, ak môžem, tak tam... Ten to mi moja mama vždy hovorila, že je lepšie si prepláchnuť nos soľou, akože vodou so soľou. Jasné. Na to sú v podstate tieto prípravky a tam je dôležité povedať, že rozdiel medzi možno tej samotnej forme. Klasický sprej, ak to môžem ukázať, je akože taká tá jemná nosová aerodisperzia, kdežto tie výplachy, tak tam tej tekutiny je o mnoho viacej a problém býva možno v tom, z tých našich skúseností, že pacienti nevedia, ako si správne vypláchnuť nos a prípadne urobia to zle a potom sa toho zláknú. Dobre, takže? Pointa je tá, že nakloním si hlavu na jednu stranu a dýcham ústami, to je to veľmi dôležité, aby som tú tekutinu, nenajbože, sa ani nenadýchol, ona je slána, dráži to potom hrdlo, nie je to príjemné. A do tej hornej nosovej dierky v podstate urobím ten výplach, vysmrkám sa a potom zopakujem na druhú stranu, to znamená, že do hornej nosovej dierky a dýchať ústami. A je to hodné aj u tehotných žien, aj u detí a samozrejme dlhodobo. No je to veľa, čo by sme mohli povedať. Jasné. Ale toto je taká základná prvá pomoc, ktorá funguje pri nádche. Prepláchnuť a potom si dať normálny nosový sprej. Vy môžete telefonovať na telefónne číslo 02627. A 44, pretože naozaj je to obdobie, kedy takéto veci ľudí trápia. A my by sme mohli odovzdať aj cenu vašej lekárne. Presne tak, balíčkom zdravia od vašej lekárne. Verím, že potešíme diváčku Naďku Berešovú z Topoľčianov. Užite v zdraví. Blahoželáme. No dnešné témy, ktorým sa venujeme, sú mimoriadne rôzne.